Prajem vám dobrý deň. Rád by som vás privítal pri sledovaní tohto videoseminára. Pracujem 15. rok v štátnej správe ochrany prírody a krajiny. Rád by som vám stručne vysvetlil, ako funguje na Slovensku ochrana vzácnych a ohrozených častí prírody a krajiny. Verím, že vám tento seminár bude užitočný. Naša krajina je jedinečná tým, že sa tu na malom území nachádzajú veľmi rozmanité podmienky prírodného prostredia. Zostalo tu zachovaných veľa vzácnych druhov rastlín, živočíchov, biotopov či podzemných priestorov, ktoré sa inde vo svete nenajdú alebo sú už poškodené či vyhnuté. Najväčšie ohrozenie vzácnych častí prírody vyplýva z toho, že sme husto obývaná krajina a vplyvy ľudskej činnosti zasahujú takmer všade. Či už je to ťažba nerastov, stavebná činnosť, energetika, priemysel, skládky odpadov, vodné stavby, intenzívne poľnohospodárstvo, lesné hospodárstvo, alebo aj rekreácia, turistika a šport. Človek potrebuje pre svoj život priestor a zdroje, no často je to na úkor prírody a krajiny. Aby sme si nepodpílili konár, na ktorom sedíme, bolo potrebné stanoviť ľudskej činnosti pravidlá a zákonné hranice. Jedným z takýchto zákonov je aj zákon číslo 543 z roku 2002 zbierky zákonov o ochrane prírody a krajiny. K tomuto zákonu bola vydaná vykonávacia vyhláška Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky číslo 24 z roku 2003. V skutočnosti zachovanie prírody a krajiny upravujú aj mnohé iné právne predpisy. Napríklad stavebný zákon, zákon o lesoch, zákon o poľovníctve, zákon o vodách, pánsky zákon, zákon o odpadoch, trestný zákon a ďalšie. Prírodný biotop je určitý jedinečný druh prostredia, na ktorý sú viazané rastliny a živočíchy. Môže to byť napríklad brehový porast jelše, porast kosodreviny, teplá suchá lesostep, vlhká lúka a podobne. Biotopy bývajú ohrozené najmä stavebnou činnosťou, ťažbou nerastných surovín, zmenou vodného režimu či vypaľovaním trávy alebo požiarom. Vyhláška Ministerstva životného prostredia číslo 24 z roku 2003 ustanovuje zoznam biotopov národného a európskeho významu a ich spoločenskú hodnotu v eurách za 1 m2 takéhoto biotopu. Na zasiahnutie do biotopu národného alebo európskeho významu sa vyžaduje vopred písomný súhlas orgánu ochrany prírody. Niektoré biotopy vytvára aj človek. Napríklad, ak po ťažbe štrkopiesku vznikne vodná plocha, vytvorí takto biotop pre mnohé druhy vodných vtákov alebo pre obojživelníky. Podobne v starých banských štôlniach alebo na povalách domov môžu hniezdiť netopiere. Mokrade sú chránené medzinárodným dohovorom, ide o tzv. Ramsarský dohovor, ku ktorému sa pripojila aj Slovenská republika. Za mokraď sa považuje každá prírodná stojaca tečúca voda, tiež močiar, rašelinísko, slatina, podmáčaná lúka, rybník a podobne. Na zmenu stavu mokrade, najmä jej úpravu zasypávaním, odvodňovaním, ťažbou, trstia, rašeliny, bahna a riečneho materiálu sa vyžaduje písomný súhlas orgánu ochrany prírody. Zákon o ochrane prírody a krajiny chráni dreviny, teda stromy a kry, rastúce mimo lesa, napríklad v mestách a obciach či vo voľnej krajine. Okrem toho zákon chráni aj lesné porasty, ktoré rastú v chránených územiach s 5. stupňom ochrany prírody. Vlastník pozemku je povinný starať sa o dreviny, ktoré rastú na jeho pozemku, ošetrovať ich a udržiavať. Zákon zakazuje poškodzovať a ničiť dreviny. Poškodenie dreviny môže spôsobiť aj takýto nešetrný orez. V prílohách vyhlášky Ministerstva životného prostredia číslo 24 z roku 2003 je uvedený spôsob výpočtu spoločenskej hodnoty drevín. Táto je niekoľkonásobne vyššia ako predajná hodnota dreva. Niektoré chránené druhy živočíchov si budujú hniezda alebo zimujú priamo v obytných domoch a rôznych stavbách. Takýmito sú napríklad dažďovníky, belorítky, lastovičky, bociany či netopiere. Tieto sú často ohrozené pri zateplovaní alebo rekonštrukcii budov. Ten, kto vykonáva takéto stavebné úpravy, je preto povinný dať si vopred urobiť posudok, či takéto druhy nehniezdia v budove. Dobu a spôsob prác je povinný potom prispôsobiť hniezdiacim druhom. Na zateplené budovy je vhodné umiestniť napríklad takéto náhradné hniezda pre netopiere a dažďovníky. Kolóniu netopierov je v nevyhnutnom prípade možné premiestniť na náhradnú lokalitu. V niektorých stavbách, ako sú veže kostolov, podkrovia či hrady, hniezdia aj niektoré druhy sov a sokolov. Táto sova napríklad vychovala mláďata v meste v našej záhrade na Orechu. Kontakty na vydavateľa a autorské práva.